Čaute, tak ešte aj dnes a pravdepodobne to takto zostane aj do konca tohto týždňa v takýchto provizorných uh, podmienkach uh, kryptoranejky s prehľadom toho najdôležitejšieho zo sveta kryptomien a financií. Dnes to bude možno ešte prevažne viac uh, ohľadom tých správ zo sveta financií. Ako som to spomínal aj v tých predchádzajúcich videách, uh, v takýmto spôsobom uh, vám sprostredkovám tieto informácie, nie priamo zo štúdia, z dôvodu že ešte ten môj chrbát nie je 100% v poriadku a tak sa mi nechce jazdiť do štúdia, nasadať do auta a vystupovať a tak ďalej. Takže poďme sa teda pozrieť, nejdem to zbytočne natiahovať na to, čo zaujalo moju pozornosť, ako je aj, alebo ako znie aj názov tohto YouTube kanálu za tých posledných 24 hodín. Určite najväčšia pozornosť sa sústredí teraz na FED, Americkú centrálnu banku. Dnes v poobednejších hodinách amerického času zverejní Jerome Powell a zverejní aj tlačovú správu. Ohľadom toho, koľko zvyšia rokové sadzby, nie je žiadnym tajomstvom, že sadzby budú zvyšovať, to je Myslím si, že absolútne jednoznačné otázne je len to, či zvyšia sa o 75 až 100 bodov. Ja som to viackrát spomínal, preto nejdem to zase rozoberať do podrobná zvyšovanie rokových sazie zjeby samozrejme reakciou na to, že treba spomaliť tú americkú infláciu, ktorá je na najvyššej hodnote za posledných 40 rokov. No a podľa aktuálneho nástroja FedWatch od skupiny CMI aktuálne verí približne 76% investorov, že zvyší sa Fed o 75 bazických bodov, čiže rovnako ako to urobil v júni, s tým, že zvyšných 24% zaokrúhlenie. Predpokladá, že by sa by mohol zvyšiť až o 100 bodov, teda 1 celý percentuálny bod. To by bol, myslím si, že veľmi nazvime to tak radikálny krok alebo veľmi prekvapujúci krok, ktorý by mohol vyvolať na tom trhu výraznejšiu volatilitu. Tak či jednak si však myslím, že tá volatilita asi podľa všetkého príde, či už pred tým oznámením alebo potom, takže tá situácia na tých trhoch môže byť dneska aj kvôli tomuto veľmi uh, zaujímavá. Okrem uh, Fedu sa rieši aj čerstvý report alebo prognoza zo strany Medzinárodného menového fondu, ktorý sídli v, v Washington DC a on zverejnil včera tú svoju aktu aktualizovanú predikciu v rámci uh, reportu uh, Svetového ekonomického výhľadu od MMF uh, pod nadpisom pochmurný a neistý, kde odvolávajúca navyšujú než očakávanú infláciu a predpokladaný poklas globálnej produkcie pre mnohé tie toľkokrát zmieňované negatívne fundamenty predpokladá, že tá ekonomika, tá globálna ekonomika bude spomalovať s tým, že upravil predikciu v tom zmysle, že on vlastne aj pre tento aj budúci rok MMF očakával zvýšenie teda hospodársky rast HDP ten globálny o 3,6% s tým, že pre tento rok to upravil na 2, pardon, na 3,2% k tomuto roku a budúci rok očakáva rast HDP toho globálneho len na úrovni 2,9%. Takže onak však teda nie je súčasťou predikcie MMF, Medzinárodného menového fondu, žiadna recesia, čiže v tomto kontekste možno stále dosť optimistické vyhliadky, alebo bavíme sa o globálnom raste HDP a pokiaľ ide o tú európsko-americkú ekonomiku, tam je pravdepodobnosť recesie asi najväčšia. Z aktuálnych správ z globálnych trhov ma napríklad zaujali ešte earnings juhokorejskej spoločnosti Hynix, ktorá sa špecializuje na výrobu čipov a ona jednak zverejnila celkom pozitívne earnings za druhý kvartál, ale čo je tá najzaujímavejšia správa, najzaujímavejšie posolstvo z ich earnings, ja si myslím, že je to, že oni sami o sebe varujú, že dopyt po ich čipoch v druhej polovici v roka 2022 sa spomalí, pretože vlastne dopyt po počítačoch a smartfónoch spoločnosť, významná spoločnosť vidí, vidí tie negatívne fundamenty a zmierňuje svoje predikcie, aby teda tým svojim investorom nehovorila príliš optimistické vyhliadky, alebo nesprostredkovávala. Earnings sa samozrejme riešia v USA zarezonovali výsledky maloobchodného reťazca Giganta z maloobchodných reťazcov Walmart, o tom som hovoril už aj včera, ale stále sa to dosť rieši, pretože tie výsledky naznačujú, že ten záujem spotrebiteľov miňať, sa znižuje. Shopify ešte pred dnešnými earnings oznámila, že plánuje prepušťať 10% zamestnancov. Negatívne to vplyvalo aj na podobné spoločnosti z rovnakého segmentu, ako je Amazon, spoločnosť Blog či PayPal. General Motors tiež nenaplnili očakávania analytikov. Naopak Coca-Cola, McDonald či General Electric mali lepšie earnings, než sa predpokladalo. No a zverejnili report Microsoft a Alphabet, tomu sa dostanem už čoskoro. Ale pokiaľ ide o dnešné zverejňovanie hospodárskych výsledkov, tak ešte pred začiatkom obchodovania za zverejní výsledky Boeing a Shopify, ako som už zmiňoval Shopify, a po ukončení obchodných hodín Qualcomm, Ford a Meta Platforms, čiže bývalý Facebook, to bude rozhodne zaujímavé nasledovanie. Pokiaľ ide o tie earnings Microsoftu a Alphabetu, ale čo si poviem aj k Apple, tak poďme na to. Z earnings Microsoft by som hlavne vypichol, že je zrejme, že Microsoft nenaplnil očakávania v predaji počítača, a zaujíme o cloudové služby. Investorov však potešilo, že Microsoft neupravil pre nový fiškálny rok 2023 svoju pôvodnú prognozu rastu, čo znamená, že sa nezmenili jeho optimistické očakávania napriek súčasnej zhoršujúcej sa situácii na globálnych trhoch. Taktiež uh, uviedli, že zhoršenie výmenných kurzov rozumej silnejúci dolar označil Microsoft za najväčší problém druhého kvartálu. Tvrdí, že príjmy firmy znižil celkovo až o 595 miliónov dolárov a zisk na akciu o 4 centy. Uh, s tým, že vedúci analytik firmy Notable Asset Management Peter Choi skonštatoval, že prekažky spojené s výmennými kurzami boli medzi investormi dobre pochopené. Akcie Microsoft dokonca počas pre-market hours mimo hlavných obchodných hodín teraz posilňujú o vyše 3%. A platí to aj o spoločnosti Alphabet, čiže v podstate o spoločnosti, ktorá združuje všetko, čo patrí pod Google. Oni tiež nenaplnili očakávanie investorov, pokiaľ ide o zisky, držby a tak ďalej, podobne ako Microsoft, ale aj tak tie akcie posilňujú počas tých predbežných, alebo teda počas pre-market hours a tiež uviedli, že výkyvy mien v dôsledku silnejúceho dolára zrazili raz tržieb o 3,7 percentuálneho bodu, čo potvrdila Ruth Porátová, finančná riaditeľka Alphabet, ktorá skonštatovala, že silnejúci dolár môže ešte viac zasiahnuť výsledky firmy v treťom kvartáli. CEO Alphabet Sandar Pichai skonštatoval, že nie voči ekonomickým protivetrom, očakávajú, že negatívne ekonomické prostredie bude vplyňovať výsledky Alphabet aj v nasledujúcich kvartáloch tohto roka. A tiež naznačili, že spomalujú tempo investícií aj náboru zamestnancov. A čo je veľmi zaujímavé z reportu Alphabet, je to, že výrazným spôsobom klesli celkové investície do reklám, napríklad na YouTube. Čo znamená, že teda tí marketeri začínajú zápasiť s tou infláciou a so svojimi budžetmi určenými na reklamu. A opäť to naznačuje ďalšie šetrenie, ďalšie škrtenie, čo sú všetko takéto signály, ktoré môžu naznačovať príchod tej recesie. No a ešte prídu earnings Meta Platforms dnes a zajtra Amazon a Apple. Apple je veľmi zaujímavý podľa mňa kvôli tomu, že typický investor do Apple je solventný Američan, alebo solventný nie len Američan, ale solventný človek ako taký, pretože tie produkty sú dosť drahé a preto tá pozornosť na výsledky hospodárskej Apple bude výrazne upriamená, pretože investorov a analytikov bude veľmi zaujímať, či aj tam bude badateľný, napríklad ako to bolo u Walmart, badateľný pokles záujmu tých spotrebiteľov pre tú rastúcu infláciu. Jednoducho ten pocit človeka, OK, asi musím začať škrtiť, aby som mal peniaze na horšie časy. A to je samozrejme taký ten náznak toho, že tá recesia sa blíži. Apple má klientov solventných, ak začnú šetriť aj solventní klienti, žiadne dobré vyhliadky. Takže na earnings Apple. Myslím si, že bude výrazný fokus s tým, že mnohí analytici stále tvrdia, že napriek tomu, že to očakávanie nie sú až také optimistické od týchto kvartálnych výsledkov, že Apple je jedna z tých firiem, ktorá má ten svoj management finančný nastavený vynikajúco a napríklad, že tá spoločnosť klesá pomalšie ako napríklad celý technologický index NASDAQ, ale tak či onak je to spoločnosť, ktorá má tiež svoje problémy kvôli tým globálnym problémom, napríklad Tim Cook, CEO Apple, upozornil, že tie globálne, alebo tie hlavne dodavateľské reťase spojené s Čínou, im dávajú poriadne zabrať, že nie je jediným problémom pre Apple. Klasajúci dopyt, ktorý vlastne ešte teda nie je nejakým spôsobom potvrdený, to nás bude zaujímať počas tých earnings, ale aj problémy s ich ponukou, totiž značná časť výroby Apple prebieha v Číne a značná časť sortimentu, ktorý oni tovarov, produktov, ktoré potrebujú na výrobu ich zariadení, práve pochádza z Číny. A v Číne sú lockdowny, v Číne je tá zero-covid politika, a teda Apple má sám o sebe problém vôbec zabezpečiť takúto ponuku, ako by si vôbec predstavoval. A toto, opäť vravím, toto je súčasť toho veľkého balíka veci, ktoré negatívne vplyvajú na tú o, globálnu ekonomiku a samozrejme aj na trh ako taký. Pokiaľ ide o kryptotrh, tak k nemu sa vyjadril aj Medzinárodný menový fond, ktorý som už dneska spomínal, ktorý zverejnil tú svoju predikciu pre zvyšok tohto roka, pre rok 2023. A dospel k názoru, ktorý asi teda, myslím si, že dá sa veľmi jednoducho potvrdiť, že tie prepady na kryptotrhu zatiaľ nevplývajú negatívne na tie globálne trhy, ale naopak to dosť výrazným spôsobom funguje viedli. Kryptoaktíva zaznamenali dramatický vypredaj, ktorý viedol k veľkým stratám v kryptoinvestičných nástrojoch a spôsobil zlyhanie algoritmických stablecoinov a kryptohedžových fondov, ale presahy do širšieho finančného systému boli zatiaľ obmedzené. Eee, samozrejme zmienované krachy Luna, stablecoinu, UST, toho algoritmického, potom tých fondov ako sú Celsius alebo Lending Platform, Free Arrows Capital, Voyager Digital Holdings ale celkovo jednoducho tie kreše na kryptotrhu podľa Medzinárodného menového fondu neovplyvňujú negatívne uh, tie globálne trhy, tie sa potácajú s inými problémami, ktoré častokrát zmienujem, ale zároveň takéto konštatovanie a myslím si, že názor, za ktorým stojí väčšina tých analytikov, špecializujúcich sa na kryptomeny, uh, tie globálne trhy majú na kryptomeny ďaleko siahli významnejší dopad a kým uh, sa to nalada na globálnych trhoch nezlepší, tak uh, asi žiadny veľký bull run v prípade kryptomien očakávať nemôžeme. Hlavne, ak hovoríme o kryptotrhu ako takomto globálnom, možno teoreticky môže nastať nejaký významnejší vzrad v prípade Bitcoinu, teda to je, ale toto je môj len veľmi subjektívny názor, v prípade, že by tam začal vďaka tým fundamentom, ale to by museli byť ešte negatívnejšie, preto to ani človek nechce zvýrazňovať význam Bitcoinu v globálnom svete, kvôli tomu, že teda máte vlastnosti, ktoré sú ktoré sú v úplnom opozite voči tradičným financiám alebo tým nástrojom, ktoré sú centralizované alebo pod centralizovanou kontrolou nejakých bank alebo inštitúcií. Ale ako vravím, asi ani človek nechce, aby muselo prísť alebo dovesť k takým k takým fatálnym zlyhaniam toho tradičného finančného systému, aby tá adopcia Bitcoinu v tomto momente za týchto okolností musela alebo začala raketovo rásť, lebo takú výraznú krv v uliciach asi nikto nechce. A toto sú také len také nejaké moje uh, myšlienky, ktorých sa samozrejme nemusíte držať, je to len taký nejaký môj pocit. A ako človek, ktorý nechce doslova krv v uliciach, skôr preferujem takéto postupné tempo adopcie Bitcoinu, uh, sprevádzané edukáciou, ako, ako nejaký veľký fuck up, ktorý by teda tú adopciu rýchlil, ale pre mnohých ľudí okolo nás by to bolo a, a možno potenciálne aj pre nás veľmi, veľmi zlé v tom globálnom ponímaní veci. Akcie kryptofiriem Coinbase a MicroStrategy pokračujú vo výrazných prepadoch. To je ďalšia taká zaujímavá informácia alebo poznatok z kryptotrhu. V prípade Coinbase došlo k prepadu akcií o 21% a kvôli tomu, že boli teda potvrdené informácie, že americká komisia pre cenné papiere a burzu, teda SEC, začala vyšetrovať Coinbase z dôvodu údajne neoprávneného zalistovania niekoľkých kryptomien, ktoré SEC považuje za neregistrované cenné papiere. Tuto tému som otvoril už aj minulý týždeň. Boli tam menované nejaké kryptomeny, o ktorých som ja v živote ani nikdy predtým nepočul. Na Coinbase sú a teda... Ak by sa potvrdilo, že sú tu neregistrované cenné papiere, tak jednak teda Coinbase ich bude musieť asi delistovať, ale zároveň pre tú firmu to nie je ako taká dobrá reklama. Coinbase ako prvá verejne obchodovaná spoločnosť v USA z kategórie krypto teda na tieto správy reaguje veľmi negatívne na akciovom trhu a mimochodom od úvodu roka je v strate už 78%. Podobne zle je na tom aj MicroStrategy, najväčší verejne obchodovaný držiteľ bitcoinov, drží ich takmer 130 tisíc, Inak na schvál hovorím toto furdu že verejne obchodovaných firiem, pretože najviac bitcoinov má Grayscale Investments vyše 650 tisíc, ale to nie je verejne obchodovaná spoločnosť. Takže pokiaľ ide o to verejne obchodované spoločnosti, akcie MicroStrategy klesli uh, za posledný deň o 10% a prispel k tomu aj uh, znižený rating firmy Jeffreys, ktorý vysvetlil Brand Teal, a on konkrétne znižil rating MicroStrategy z kategórie hold, čiže držať tie akcie na underperform, čiže dosahujú nedostatočný výkon. MicroStrategy aktuálne drží svoje bitcoiny v stráte a investovali do nich viac, než ich aktuálna trhová hodnota, teda voči americkému doláru. Investovali do bitcoinu okolo 3,9 miliardy za okruhlenie, aktuálna hodnota je okolo 2,7 miliardy dolárov za okruhlenie. Inak to, že Coinbase a MicroStrategy sú tak vzdialení svojich historických maxim, nie je žiadna výnimka v rámci firiem, ktoré sú obchodované na burzach a majú niečo spoločné s kryptomenami. Pokiaľ napríklad ide o ťažiarov obchodovania na burzach USA Core Scientific od úvodu roka minus 83%, Marathon Digital minus 69%, Hot Aids minus 78% a Riot Blockchain minus 72%. Čiže vidíte, že počas v podstate bear marketu je, dá sa povedať, výhodnejšie držať samotný Bitcoin ako akcií firiem, ktoré s Bitcoinom podnikajú, či už ide o burzy, alebo ich majú na súvahe v naznačnom množstve, alebo ich ťažia. Jednak keď ide o Core Scientific, tak tento ťažiar veľký ťažiar Bitcoinu v USA drží zatiaľ svoje slovo. A napriek tomu, že on bol nutený nedávno predávať svoje Bitcoiny a aby vedel financovať svoj ďalší vývoj, tak nad Bitcoinom rozhodne neláme paricu a teraz oznámil podpísanie novej dohody, v rámci ktorej zvýši kapacitu ťažobného výkonu o ďalších 75 MW do konca roka. Teda nakúpil nové ASIC Miner a očakáva, že potom by ročne mohol byť príjem firmy okolo 50 miliónov dolarov. Te stroje by mali začať zapájať v 3. a 4. kvartáli. Každopádne hash rate zo strany Core Scientific sa opäť zvýši a naznačuje to to, že táto firma má plán nastavený na roky dopredu a teda je pripravená prežiť aj tento bear market. A napriek tomu, že teda tá cena Bitcoinu je teraz už niekde možno na úrovniach, kde pre bežného ťažire Bitcoinu stojí za zvaženie, že či sa mu oplatí vôbec teraz ťažiť, tak tieto firmy, tieto firmy jednoducho majú nastavený ten model tak, že oni ešte zvyšujú svoj záujem o ťažbu, teda zvyšujú ten hash rate a idú do toho z tohto pohľadu all in. Samozrejme, popri tom, ako musia vyhodnocovať svoju finančnú stratégiu a teda predávať aj bitcoiny, ktoré by inokedy mali zaradené medzi rezervy, aby to mohli celé financovať, ale jednoducho sú nastavení tak, že budujú tu infraštruktúru a v tomto pokračujú. No a na záver ešte jedna pikoška z altcoinovej scény. Solana je vraj decentralizovanejšia než tvrdia kritici. Tuto firm, teda túto kryptomenu bráni firma Unstoppable Finance. Oni zverejnili nejaký report, v ktorom tvrdia, že počet aktívnych validátorov v blockchainovej siete je výrazne vyšší než u mnohých konkurenčných kryptomien, že v prospech Solány a tvrdení, že je decentralizovaná hra tzv. Nakamoto koeficient a aj to, že sa snažia riešiť problematiku finančnej náročnosti za obstarania si hardveru, preto aby mohol byť niekto validátorom na Solane. Pokiaľ ide o ten počet aktívnych validátorov, firma, ktorá prišla s týmto tvrdením, uvádza, že je ich viac než u väčšiny ostatných blockchainov s výnimkou Ethereum. a ide o nakamotu koeficient, teda metriku, ktorá meria distribúciu stakeovaných tokenov a ich decentralizáciu je veľa vyššia ako napríklad u Cosmos a NIR protokol. No a pokiaľ ide o to, ako sa stať validátorom Solany, na to potrebujete teda drahý hardware, Čím sa znižuje decentralizácia, lebo kto na to nemá, tak nemôže byť validátorom Solany, tak táto firma argumentuje tým, že Solana už vytvorila program na prenájom serverov, ktorý má tento problém vyriešiť, alebo sa naň špecializuje. E, za mňa ja som skôr skeptik, e, totiž mnohé okolnosti z minulosti naznačujú, že tá Solana, teda, pokiaľ ide o decentralizáciu, tak nie je na tom úplne najslavnejšie. Či už išlo o té reštarty siete, potom ako viackrát vypadla samotný fakt, že tá, tá si padla a bola nepoužiteľná, teda asi nenahráva príliš um, do karát marketingové oddeleniu ohľadom Solany. A mm, to, že ten reštart bol koordinovaný v úzkom kruhu validátorov, to tiež nehra v prospech nejakej decentralizácie, v prospech samotnej decentralizácie, keď je možno trochu neférové, že je to spojené úplne so Solanou, lebo samozrejme každý DeFi protokol je m, m, niečím, čo je budované až ako keby na takej vyššej vrstve toho daného chainu. Ale teda taká kauzička okolo DeFi protokolu Solent tiež nepôsobila príliš dobre, lebo tam vznikla iniciatíva, ktorá sa snažila násilne prezať kontrolu nad peňaženkou najväčšej veľryby. No predstavte si, že by sa komunita okolo vašej obľúbenej kryptomeny rozhodla ovládnuť vašu peňaženku. Takže tých, tých problémov naznačujúcich tú problému decentralizácie Solany bolo podľa mňa celkom dosť. No a le za mňa e, je najväčší problém v samotná tá distribúcia u Solani tokenov, keď vznikala táto kryptovena. A ja vám žal, pretože to, to, toto video natáčam opäť touto, touto takou oklištenou formou. Neviem ukázať ten koláčový graf, ktorý som ukazoval už viackrát, ale on tam v podstate ukazuje nejakých 15 najväčších tých altcoinov. Ethereum, Binance, Coin, Polkadot, Cardano, Solana, Tron, EOS, Cosmos, blablabla. A nájdete to v článku na kryptonomiky SK o tejto téme. A on tam ukazuje, že ako každej jednej kryptomeny prebiehala distribúcia tokenov, keď ta kryptomena vznikla. No a Solana 48% tých tokenov dala insiderom, čiže tým ľuďom, ktorí boli blízki tomu projektu v čase jeho vzniku. A až potom išlo z výšných tých zhruba 50% na trh s tým, že public sale tam tvoril len nejaké zanedbateľné percento. Čiže ten spôsob vzniku tej kryptomieny o sebe podľa mňa bol vzdialený nejakému férovému procesu, ktorý by mohol byť charakterizovaný ako decentralizovaný. Čiže keď sa bavíme o Soláne, tak um, za mňa je toto taký silný protiargument voči decentralizácii Solany. Ja tým nechcem povedať, že to nie je alebo že to je alebo nie je chain, na ktorom sa dajú zarobiť peniaze, samozrejme ona rýchlo škáluje a tak ďalej. Pre špekulantov môže byť extrémne zaujímavá, ale toto nie je niečo, čo ja by som očakával od kryptomeny, lebo podľa mňa ten absolútny základ, keď sa vôbec máme baviť o dlhodobom význame kryptomeny, je to, aby bola decentralizovaná, aby to proste nebolo pod kontrolou štátu alebo nejakých konkrétnych entít a myslím si, že u nadalej tento problém pretrváva a neviem, či sa niekedy podarí takýto problém v prípade tejto kryptomeny vyriešiť. Toľko na dnes, budem rád ako opäť budete reagovať na to, čo som povedal či už v tom pozitívnom alebo negatívnom zmysle, ak nahodou darám, prosím opravte ma e, na záver ešte raz toto nie je, nie typický, nie je typický spôsob vysielania kryptoraneok, ale tento týždeň ho praktikujem hlavne z dôvodu, že má Seklo v krížoch a je pre mňa pohodlnejšie natáčať stať to, ako sadnúť do auta, bežať do štúdia a potom ísť späť. Ale pozitívom je to, že ten môj stav sa už zlepšuje a teda verím, že hlavne budem schopný v piatok vycestovať do Bratislavy a v sobotu sa zúčastniť konferencie Blockchain Fans, kde budem moderovať dva diskusné panely o NFTA, o takej aktuálnej o globálnej, alebo teda aktuálnej globálnej situácii na trhu s kryptomenami, kde preberáme tie najväčšie problémy. A dúfam, že sa tam s niektorými z vás uvidím a rád s vami pokecam, potom dúfam, že bude aj nejaká afterparty, takže do blavy sa teším, ten chrbat mi to na 99% dovolí, pretože sa to už zlepšuje. Ale na to, aby som bežal do štúdia dnes, to ešte jednoducho nebolo a myslím si, že aj zajtra, aj v piatok si doprajem aspoň to pohodlí, aby som mohol natáčať touto formou. A to štúdio, to štúdio bude a bude mať aj zmeny už do hľadnej dobe. Mám veľa nápadov, s ktorými chcem prísť, hlavne na jeseň a v zime, takže mi držte palce, zatiaľ nejdem veľa prezradzať, ale už sa mi to negrysuje v hlave, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. A kryptora nejaký rozhodne nikam neodchádzajú. Čaute a pekný deň.